Čaute ľudia, vítam vás Veržina 2.0.0 a je tu so mnou Brok 888. Vítajte v našom videu, v ktorom asi pôjdeme do jaskyne, že áno? Aha. Aby ste videli, toto všetko sme ťažili ako takí buzeranti. Môžete sa pozrieť, otvor truhlu, Ferk. A toto všetko, vidíte, to som ja všetko ťažil, tých 21 diamantov som hľadal jak násratý, ale to som minul asi 400 na toto a neviem koľko, aj mi to jedno úplne. Poď, Ferk, zaj dole, tam máme pivničku, kde pestujeme miačka. Presne, a toto pestujeme. Počkajte, dám trochu hudbu. Môžeme si to aj zaplávať, ako vidíte. Tie chleba sme tu mali sme tu viacej toho, ale sme to potom znížili. No, aby ste vedeli, ten idiot sa dá povedať, jak sa volá, Kongo, už so mnou nikdy nebude natáčať, že? Kongo? Kto to je Kongo? Vieš, ten debil. Tom? Aha. Dobre, takže pokračujem v našom videu. Áno, čiže ideme niekde do jaskyne, takže si zoberieme potrebné veci. Čiže chleba, potrebujeme drevo. Ty vole, jak to čorkuje. Hej, tie diamanty tam nechaj, Ale nie vážne ich tam nechaj. Ale však nie, ja to zoberiem, iba potom ti to dám. Nie, tie diamanty tu nechaj, však potom padneš do lavy. Aj zlato, proste železo a tie debiliny, aj drevo tu nechaj. Ty bože, diamond. Ja mám drevo všetko. Ty vole, on to teraz bude vyhádzovať. OK, ten cobblestone môžeš nechať. Ty vole, nevyhádzuj všetko. OK, poďme. Počkaj, nájdem nejakú jaskynku. Ja už vidím. A ja? Tak poď. Počkaj. Au. Vlastne uhlie tam bude asi. Au. OK. Au. To vypadá, ako by si proste padol do tej... tak asi tam nie. Najlepší spôsob, ako sa dostať do jaskyne, ťažiť pod seba. Skôr za mňou. No jasné, ja sa To prežiješ, skoč, alebo takto ťažíme do obidvaja, no. Dúfam, že nepadne do lavy, by som sa... železo. Hej, more čorka, železiu. Moje. OK. Tak, kopeme. Dum. Jak Brok, mám ti potom prefiltrovať zvuk? Ja neviem, nekvôli ti. Slime! Sme už dosť nízko. Ale počkaj, čo tu robí slime? A vlastne áno. OK. Aha, v jaskyni. Aha. Ako vidíte, je to najlepší spôsob kopať stále pod seba, ale dávajte si bacha na podzemnú čiernu dieru. Jak to ja hovorím. Počkaj, máš uhlie? Uhlie? No hej, tak to máš. Hej, tak daj mi ho. Som si ho hodil. Poď predo mňa. Aha, tu si. Tuto, máš ho. Díky. Dobre, takže idem osvetliť tuto. Čakaj, kde si? Ty už máš? Tu máš. To si nemusel, ale nemusel. Ďakujem. Tak, vyťažíme si ťažované železo a zlato. Ak nájdeš diamanty, tak ich nechaj tam. si robí prdel. Idem ďaleko od teba. A radšej nie, tam je zombík. Hej, ty kde si? Poď tam, kde si osvetlil ten prvýkrát hento a je tu láva, ja neviem koľko železa, ty si taký slepý asi. Ty vole, aká mega roklina. Hej, krávo, poď sem. Ty krávo, poď sem. Ja som skoro... Ahoj, nebuchaj ma. Hej, Mr. Creeper. Ahoj. Čau. A už je po ňom. Hej, ty vole, ale... To je inak hlboké. To čo je? Kokos. Au. Ty vole, to čo je? Hej. Ja idem dolnou časťou, ty choď hornou. Tak toto je výhra, jak to zomreme, tak to som ja v riti, ale no. Ale nie, Filip, ja si tu stávam schodíky. No.
Ty vole. Hej, tu je roklina, ale jaká brutálna. Au. Ja som skoro skapal. Hej, ja som toto ešte v živote v Minecraftu takéto veľké niečo nevidel, ty. Ja áno, ale single playery. Tak ja som to videl veľakrát niečo takéto, ale nie až takéto veľké. Ja som videl tak priemerne, toto musí byť proste úplne vygenerované. Ško, dobrý, prestan trepať a ja sa ťa opýtam jednu otázku, natáčaš? Jo. Kokos, aha, našiel som ti ďalšiu, no nič. A, tam máš. Neviem, kde si Čurko, pomoc, to je zombík. No, musíš ho zabiť sám, sorry. Ale ja... Choď, Dori, ty debil. Aha, tam máš. Ty vole, to je... Ale fakt, ja som toto ešte... Hej, ja som toto v Minecrafte takáto veľkú vec ešte v živote nevidel, to je proste niečo úžasné. Ty kráva, ale toto je už moc. Filip, pomoc, pavúk, ide za mňou? Ne. A ide. Ešte dobre, že som išiel cez tú vodu. Ja idem ešte na druhý. Ty vole, však zber to železo. Je tu železo. Som načisto slepý, či čo? Ty kde ideš znova? Tak ja som happy, že som... Kokos, koľko lávy. Kde? Poď sem. Ukáž. Ty vole. No vidíte, dámy a pánové, toto je naozaj zaujímavá vec. Hej Filip, ale poď za mňou, lebo ja tu skapem. Tak to aj ja. Kokos. Hej, vieš čo, ja idem ako prvý a ty za mňou nechoď hneď, ty choď až potom. Jau, ty vole, to čo bolo? Hej, ja som mal úplne taký megabug, ja som videl, že som padol do tej lávy a znovu som vyšiel odtiaľ. Bože Filip, ty pohľad, ak ty tu stávaš, ja sa kopem cez tie skaly na druhú stranu, ty si tu všetko stávaš. No však áno. Aha, ja sa... Tyjo, skoro som ťa buchol, ja by som sa zabil, keby si spadol. Ty by si sa zabil, keby som ja spadol. Ty krávo! Dobre som to našiel, ale nie, iba. Ja som taký borec, ale nie. Ty kokos, to čo tu je? Redstone, ten nechcem. Tak, toto je výhra. Ja myslím to, blázen. Hej. Zombík. Ja tu vidím, že je toto zlato more. Hej, redstone, ten sa mi zíde, ten si vyťažím. Redstone... Zajímavé to, že niektorí ľudia vôbec neberú redstone, ale keď si budú chcieť urobiť, vieš, akože kompas, hodinky a iné veci, takže do rytia, čo som ja nebral ten redstone. No. To ja nechápem, proste ja si ho radšej zoberiem a nepindujem. Zlato! Ty vole! Ja sa... Nechoď tam predo mňa, ja som sa vieš ako... Oh fuck. Okej. Zlato, moje zlato. Jo, nechaj mne, ja som ho našiel, ja som ti povedal. Lapis lazuli. Ja viem, moje lapis lazuli. Tak nebude. Nechaj mi ho, ty špina. No ty kráv. Nebij ma, ty vole. Oh fuck. Ty vole, tu je. No, ale to je poriadna jaskyňa. Tak to sme... Ty vole, tak, ja si poviem dneska, ideme natáčať, však asi nič nebudeme môcť, ty vole, a nájdeme takúto brutál jaskyňu. Nie, ešte dobre, že sme natáčali. Ja som dneska chcel natočiť video, ak som ťažil tie debiliny, ale ty vole, ja som to začal natáčať a ja mi sa úplne nedarilo a potom nakoniec, keď som to vypol, lebo už to bolo úplne dlhé, tak som našiel tie diamanty, to bolo úplne zabité. Redstone. Už ja cítim, že nájdem dia. Ko? Že ja už cítim, že nájdem diamanty a nemám toto rád. No si koslivec. Inak, aby ste videli, za chvíľku už vidím Minecraft na 3. Predtým som sa plietol, to má výjsť snapshot. Ak kto nevie, čo je snapshot, tak nech si nasere. Debil. Teraz sa nikto nebude kúkať kvôli tebe. Ale nie. Snapshot to je proste verzia Minecraftu, ktorá sa nemá hrať. Ona sa má iba ako keby
preskúmaj to zatiaľ Brok. Ona sa iba skúša, že čo by malo byť v tom novom Minecraftu, ako napríklad v 1.1. Alebo je to pre-release, alebo alfa. A neviem, čo je lepšie. Vieš, koľko som natažil uhlia? Iba 18, ale aspoň niečo. To na fakle, potom to hodím. A kde si zase zmizol, Doriti? Však to tam skúmaj, ja to skúmam tiež. Ty Dobre, vole, toto je akosi strašne dobrá vygenerovaná jaskyňa. Tu určite budú samé dungeony, to už cítim. Filip, ty Turek, kde si? Ja som dnes v Briti. Ja ťa tu hľadám, nechaj mňa vidieť diváci. Tak ma hľadaj. Ale nie, nehľadaj ma. Ty kokos, to bolo tesné. Skúmaj proste jaskyne, ja ich tu skúmam a zatiaľ hovno vidím. Okej, Aha, vidím. Mám top. Ja sa portnem k tebe. Som ďalšiu lávu. Ty krávo. Wow. Koľko uhlia, idem ho natážiť. Tak uhlie netreba ťažiť už. Alebo vieš čo, naťaž radšej. Redstone, ty kokos, ty bláho, toto je inak super jaskyňa, Filip. Ja šetri si tento železný, aby si toto. Keby niečo kameň mám. Ty, piko. Zajímavé. Dúfam, že to nepovedal mne. Nie, ja som proste išiel a som to až úplne za Lavové jazero. OK, tak to by pre dnešok stačilo, čiže my sa s vami lúčime. My budeme teraz ešte natáčať druhý diel a dneska vám ešte to vyjde, čiže dávajte nám lajky, odbery, komenty a hlavne nás sledujte, ďakujeme a lúči sa s vami Ferč a Brok. Čaute, decka. Čus.